Malá vec asi žiadna, keď je nejaká malá vec, ktorú treba zmeniť, tak ju zmením a už to viac neriešim. Teraz mi žiadna nenapadá. Chcel by som viac cestovať. Viac cestovať a na dlhšie vzdialenosti, lebo cestujem veľa, ale na malej vzdialenosti. Takže dlhšie nejaké túry a výlety Ázia, Južná Amerika možno, ale zatiaľ je to iba taký sen. Kniha To od Stephena Kinga. Pamätám si, že doslova definovala moje dospievanie, pretože keď som ju čítal, tak sa tak odkrývala jedna vrstva nie len toho príbehu, ale aj môjho rodného mesta, kde som žil. A mal som pocit, že je to druhé Derry, že to je presne niečo podobné. Takže čítanie toho románu pre mňa bola až taká iniciačná, zasvedcovacia fáza. A mám pocit, že už nikdy som potom nevnímal svoje mesto tak, ako predtým, ako som tú knihu čítal. Zamyslel som sa veľmi ťažko, pretože mám pocit, že v poslednom čase vôbec nemám čas na čítanie, ale obecne, keď dokončím nejaký rukopis, tak je potom chvíľa taká fáza takého vydýchnutia a vtedy si veľmi rád ako niečo prečítam tak, že pritom vydržím aj dlhšie ako 15 minút a už riešim niečo iné. Takže keď dopíšem knihu, tak vtedy najradšej čítam iné knihy. Indiana Jones, pôvodná trilógia, Steven Spielberg. Podobne ako pri tých románoch, ktoré ovplyvnili moje detstvo a dospievanie, tak Indiana Jones je proste archetyp objaviteľa, či v tom fyzickom a archeologickom, alebo aj v tom prenesenom nejakom duchovnom neustále objavovanie, mapovanie nových území, prenikanie na cudzie územia, dobrodružstvo. Proste Indiana Jones rozhodne. To bola najsilnejšie zážitky. Možno by som sa trošku viac preprogramoval tým smerom, že viac byť pozornejší k okoliu a byť menej vo svojej hlave. Lebo to sa spisovateľom často stáva, že im stále beží niečo v hlave, a či na knižke, ohľadom knižky, ktorú píšu, alebo ohľadom niečoho iného. A veľmi dôležité aj pre spisovateľa, ale aj pre život ako taký je byť menej absorbovaný sám sebou, alebo sám v sebe a viac otvorený okoliu, či ľuďom, či prostrediu. Takže takú väčšiu otvorenosť by som si naprogramoval. Najviac ma prekvapila reakcia na V tieni mafie, na môj prvý román, ktorý som písal, ak nie tak úplne ako že do šuflíka, tak proste bez vôbec fakt, že nulové, žiadne očakávania. A ten román vyvolal vtedy obrovskú vlnu a pozitívne reakcie, prevažne pozitívne reakcie a pritom bol veľmi drsto, to je veľmi drsný román, ako dodnes asi môj najdrsnejší román a nie len môj, možno aj v slovenskej literatúre vôbec s niektorými pasážami. Tam ma prekvapilo to prijatie toho románu veľmi, veľmi pozitívne. V podstate vlastne ten román odštartoval celú moju autorskú kariéru, čo sa týka beletrie. Najčastejšie sa vraciam asi k americkému psychu, čo je veľmi náročná kniha, veľmi dokonca aj dosť náročne sa číta, ale inšpirovala dosť veľa mojich postav, či v tieni mafie, alebo aj z neskorších kníh. Je v nej niečo také nepostihnutelné, čo ma stále ako inšpiruje a verím tomu, že aj do budúcna pri nejakých ďalších mojich projektoch bude pre mňa inšpirujúca práve táto kniha. Za posledný rok bol pre mňa úplne fantastický zážitok, nečakaný. Britský autor Brian Lumley, píše sa to Lumley, napísal sériu takú hororovú Nekroskop, ale mňa teraz očarila tento rok nie tá séria, ale zbierka jeho poviedok, ktorá sa volá, myslím, Nekros a iné nočné mory, alebo noční múry v češtine. A to sú tak fantastické hororové poviedky, ako ktoré všetkým milovníkom či Lovecrafta alebo Stephena Kinga, ako fantastické poviedky, som z nich tak nadšený, že možno sám napíšem nejakú zbierku poviedok, lebo sa mi to strašne páčilo.